Ovečka brčula pozerá do grúňa, či sa jej rozvíja zelená bučina. Ešte sa nerozvív, iba jeden hrabec, z Oravského zámku ušiel jeden chlapec. Čiri vtáčku, čiri, už sme ťa lapili, baránok na chrbte a putka na ceste. Sedel som v Harešte, v Ružomberku v meste, tam sa mi páčilo, budem kradnúť ešte. Takedy v 76., 7., 8. sa oco dostal do Detvy a tam hovorí, že prvý raz videl fujar. Pamätám, keď prišiel, tak hneď začalo drevo zaháňať a začal robiť, a koncovky začal robiť. A začal koncovky, pretože nemal drevo, tak začal robiť kovové. A v podstate to bol prvý hudobný nástroj, ktorý on začal. A on bol pastier. A keď som ja chodil za ním, tak on mal každý deň inú palicu, keď pásol. On prvé, čo vošiel medzi liesky, odrezal palicu, alebo keď vytiahol nejaký suchárik, tenký dáku palicu, takú suchú, kde boli koreň zo svrčinky, tak už to očistil, oškrabal a už si palicu vystrúval. Takže on v podstate od malička bol s ornamentom, hlbokým rezom v podstate. No. A keď začal robiť píšťalky, pretože on nerobil píšťalky od mladí, ale tieto samorasty všelijaké, a to pamätáme, aj keď sme pásli spolu, alebo čo, tak on už ma nabádal všelijako aj Záhrajskú, tak v podstate som sa naučil tam pri ňom hrať. No a keď zomrel, začal som robiť. No mal som už tedy 46 rokov, keď som začal robiť. Sám teda, no. Ja som samouk po otcovi. Čiže ja som prevzal všetky veci od otca a otco bol taký, že on povedal, že on sa nebude nikde chodiť učiť, lebo on razil taký názor, že kde bol ten, čo prvú robil, kde sa bol pýtať, kde. No ja som začal z iného konca. Prvú fujaru, čo som urobil, tak mala takúto postavu. Ja robím fujary tým novším spôsobom, že sa vlastne tá dierka dvíha vyššie. Chlapi boli na salaši, no aká tam elektrika, aké tam brúsky, aké tam vrtačky. Trápili ručne, ako sa dalo, vypaľovali dierky železom, lebo to si vedeli zohriať na ohni, rozžeraviť, no tak urobili dierku, vypálili. No dneska si ju viem vyvrtať, mám mikrobrúsku, vybrúsim si otvor smerom hore-dole, ako mi treba, podľa ladenia a potom ju vypálim rýchlosťou toho telieska treba. A potom ja morím, tuto napríklad je píšťalka, ktorá je šelakom robená. Prečo by sa nemohol použiť dvojzložkový epoxidový lak, keď viem, že to má za jedno trvácnosť, je to nezávadné a tak ďalej. Prečo sa držať šelaku len a dokonca
moje sa nedajú šelakom robiť. Lebo natiahnuť šelak, povedzme na takéto hladku, by sa ešte dalo, ale nie do tejto rezby. No, to sa dá len natrieť, alebo nastriekať teda. Fujary, ktoré sú leptané, povedzme, však detvanci robia väčšinou tie leptané kyselinou, keď predreže vzor, tak oni to vedia natiahnuť ten šelak. V tej bavlnke má tú vlnu nejakú a šúcha s tým hore dole, až dosiahne ten vysoký les. Nehovorím o koncovke, ktorá je takto zdobená. Tu nás sa to vôbec nedá. Tu sa to môže len natrieť. Šelak natierať štecom je problém, keď aj to sa dá, ale to nie je to už tá vizáž, lebo šelak sa rozpúšťa postupne. Ale pretože ja mám moridlo liehové, to moridlo ten šelak rozpustil a tento môj brus, ktorý ja mám, tú patinu, tak vlastne ju zakryl. Takže tá píšťalka je taká menej výrazná, malo by to byť ako je tu, že toto je zbrúsené, tu je toho moridla málo, ale tuto je toho moridla viac, takže všetko vytiahlo. No, ale ako hovorím, no to niektorí to neradi vidia, no, ja to žiaľ mám tak a dokonca čo, veď robil to aj môj oco, tuto má píšťalku, ktorú mám od otca, koncovka, tiež je takýto hlboký rez, ako sa to volá. No. A je nalakovaná. Každý máme svoj rukopis. Keď aj začneme písať dvaja, akokoľvek by sme sa chceli napodobniť, to nebude. Tak ako otco mal rukopis svoj, tak ja mám svoj rukopis. No, koncovky, to je liptovský nástroj. Takže koncovky, možno, že už máme v krvi, ale všetci to. Koncovky, hneď ma očarala koncovka, keď oco prišiel z detvy a začal robiť tie kovové, tak v podstate to ma hneď chytilo. Toto je moja prvá koncovka a úplne logicky takto to presne vyzeralo. Aj tie púčky a to som len vyrezal jednoducho nožíkom. Tento ornament je na otcových píšťalkách. On vyrezával v noci, on rozmýšľa celú noc, čo tam bude ráno vyrezávať na to, keď stane. Tak o 4 ráno už potom hneď stával a išiel do dielne a vyrezal. Toto je otcova a toto je tá bratová. To sú kvety, teda kvetový ornament, rúža, púčik, už svojím štýlom. Tu holúbky, to mal on taký vzor vymyslený. Krásny. No. Potom ja som chcel, aby mi urobil fujaru takú, kde by boli len samé postavy. No, takže sú tu postavy. No a môj brat v podstate vyrezáva takto.
lebo ja mu fujaru spravím a on vyrezáva tieto postavy. On sa sadí, že to není také incitné, že to tak chce povedať, ako ti to tie ruky dajú, tak to tak rob. A ja, keďže mám tie vzory všetky rovnaké, v podstate tie kvety sú všade, ja len vyzdvihnem to, čo mi príroda dala. Čiže tieto hrčky už sú dané, to nevymyslím. Toto už viem, ako bude vyzerať. No. Takže ja už len tie hrčky, vlastne tú prírodu vyzdvihnem. Nič nepotrebujem iné a kľudne spím, kým oco má problémy. Jediné, čo je problém, tak povedzme, musím už dopredu z tých skúseností určiť, že tá ruža bude medzi dierami. Lebo nemôžem urobiť okienko tu, aby mi po rozmeraní vyšla dierka sem, to by mi to pokazalo to drevo. Takže ja to musím tak spätne všelijako prepočítavať, ako to vlastne bude, aby tie dierky boli tak. Mám o každej fujare, o každej píšťalke mám záznam, takže vypočítané hodnoty, skutočné hodnoty, rozmery, dĺžky, okienko, no skrátka, čo sa dá. Je vzorec, ktorý sa vypočíta, kde sa položia dierky. No, ale dierky sa robia menšie a potom sa na ladičke doladí, zväčší sa buď smerom hore alebo dole už na normálny nejaký rozmer tej dierky, buď hore alebo dole. No. No ten základ sa však vypočíta, no ale vtedy je práve, že vypočítaná hodnota je, povedzme, čo ja viem, 26, ale skutočná hodnota, keď sa odmeria, je 25, čo ja viem, táto, povedzme, vyjde vždy, teda vyjde zhruba pol centimetra nižšie. Pol dierky, no. Dá sa povedať, že vypočítaná hodnota je horná hrana tej dierky. No. Táto napríklad je viacej ako zase smerom hore posunutá, bo vidíte, že tieto dva rozdiely sú, tak vypočíta sa, že je to presne v strede. Tá dierka, to povedzme, že je G, A, H, C, D na zavretých, E, FIS, čo je teda G-durová, hej. Táto dierka už potom zase, to FIS je zase vyššie, ako by mala byť. Lebo to sú vlastne tie dierky, kde ďalší tón sa získa len prefúkom. Každé drevo má svoju rezonanciu nejakú a aj vnútro je nevždy ideálne. A pri tých našich ľudových pesničkách fujarových nie je chybou, alebo dá sa povedať, že je použiteľný. Lebo toto nie je problém, keď fujar hrá sama. Problém je, keď zahrá s cymbalom, alebo teda s hudobným nástrojom, ktorý je naladený.
ja spávam kľudne. Oco nie. Oco, on celú noc vyrezáva. On rozmýšľa celú noc, čo bude vyrezávať na to.